Так, здоров'я, дядівка, прийнявша партія зі Клейш Роя. Dneska to má pre vás strašne špecifidejko, takéto niečo ste u Fipča ešte nevideli. Nikdy. 41 partov, nikdy. Je tu Fričeska. A legendárka v nej, pozor. Tak v tejto bude už legendárka, pozor. Klančesku necháme na koniec videa, hej, ako ostan tuto. Je Epic Sunday, tak to je jasné, že rekvestneme Barbarov. Dneska je tu špeci deň, pretože zvyšujem Hoga na úroveň číslo, konečne na level 9, poď na to, Hogu, koľko života plus? 150 plus 20, 29, pane bože, level 9, toto poviem, proste pôjdem do 5000. Dneska originál, konečne ku mne došla Hill Challenge, normálne som čakal, ako všetci ju mali už dávno a zaraz ku mne došla až teraz Hill Challenge, normálne, chápeš to? Takže Rika si konečne vyskúšam, mám dokonca na to 11 hodín, nejak vždy, že 20 minút. Prišla nová karta, je tam šanca získať túto kartu a je celkom easy získateľná aj pre takého nuba ako som ja. Prvýkrát točím po 41 partoch, normálne na iPode, normálne, dám to dneska na iPode, skúsim, ak to pôjde. Trošku také menšie, ale ja si nejak zvyknem. Je to kajenská draftčenská, takže žiadny dex robiť nemusíme. Prvé je free, normálne môžeš za free jammy môžeš mať cenu. Tuto na 6 dostaneš 10 týchto, na 12, čo je taká, aký môj cieľ, 100. Stačí mi 10, hej? No, čo bereme, jasne, že princeznu, akože ako inak. Tuto bereme Hog, a to je moja klasička moja. Princezna Hog, barel je taká hnusná karta, bereme si ju. Otestujeme. Počkaj, nie. Nechcem. Vieš čo, nechcem, lebo on ma bude srať. On ma bude srať s tým, že... Áno. On ma bude srať s tým, že mám Hoga, chápeš? Nie. A to všetko. Hill draft. Čo len začína. Ja som z toho strašne nadržaný. Raz som hral Hill, keď nejaký oný klanový spoluklanovník si chcel otestovať túto Hill. Asi si sa mu dal dole, ale ďalšie som ho vyskúšal v ranku. A tak zatiaľ super s mojim dekom, že no ma je plakal. Vlastne v tomto chill challenge, že dokážeš ukázať svoj skill, že dostaneš random karty a ideš si proste. Pozeráš, že proste si idem. Treba očakávať, aké máš karty. Tuto je hlavná kill karta, ak sa Rika Hog. Plus ešte tým barátom šláhnem. A blesky, dobre si šla. Blesky, aj taký noob. OK, takže teraz môžem útočiť, hej. Toto je celkom dobré kombo, lebo to rage-nie ti Hoga. A ešte môžeš srať s tým barelom. Ešte môžeš nasrať s tým barelom, keď ho tam hodíš. A úplne, že na pohodu takto. Teraz rage-nieš Hoga a rage-nieš na všetko okolo. Krásne si ideš, výbojem, pozeraj sa na to. Ty musíš vedieť ten Royal Clash proste. Proste nebuď degeš a hraj ten Royal Clash jak pánko. Veľa play, ďakujem. Ja to vyberať. To čo testuje chlapec Hillspell. Tak nie, takto sme videli ako Hillspell prvýkrát vo videjku ako prevedenie. Dobre, ten typek to vyhrať. No a už to iba nejak ubráni, nie? Či ako? Netreba nejak si toto celé ako úplne na pohodu to dávame. Ešte ho môžem trošku ako srať s tou druhou, vieš, skúsim to isté, hej. Lumberjack, Hog a ideme. Aj keď teraz nemám moc kartu, takže skúsime iba, že Hog a týto barel. Takto skúsime, takto áno. No poď môj, čo tam máš? Nič, no nebráni. Proste serem, prečo by sa vám bráni Hoga? Ha, to čo dá rage? To on už úplne zúfali. Well played, už myslím, že už to vzdal. Vidí proti sebe skill hráča, to ako už to nesíri nejako. Hill je dobré, Šikulák. Ale dobre dal, čo si, ja ho nechávam. Ja mu nechávam jednu korunku, vieš, aby mal do Česky. Ale tu sa niečo deje, ja radšej dám poizona, hej. Nech ma resere. A podal hlavnú, čo si, poďte moji. Krásny, čo ste, wow, Pip, čo? OK, jeden z 12, ešte 11. Úplne ako easy, pohoda, Hill Challenge, easy, nič peci. Naplníme z Česku a aspoň, poďme ďalej. Nedostavuješ, idem ďalej. No, bereme určite, a čo si, tak toto je moja obľúbená karta. toto je pohodičke. Ďalej sa, vyskúšame si Hill Spell, jak to s ním ide. A tuto chcem... On tam má výčku, to sa mi hodí celkom ten blesk, ten celkom sa mi hodí teraz blesk na ňu. Blesky sú dobré. OK, dajme palce nahoru a och, same spely, pane bože, tak jak môžem začať teraz? Aha, takto, OK, tak začneme takto. Pohode, vykillujeme to. A teraz počkaj, teraz skúsime ten heal? Skúsime ten heal takto, že tu ho šláhneme, hej? Takto. A poď! A bum! A nedáš ma! A ne... Aha, cool, spell, heal spell, to je minus 8 elixírov, Výborný spell! Jež bože, barem len takto šláhnu, to čo je za štýl, chlapče, to sa takto nehrá. Ja mám samé spely, pozeraj, ráda sa. A čo mám teraz robiť? Okej, okay. Tak tomu to killnem, no čo mám robiť iné? Ja mám deck o asi 6 speloch. Ja to iba Wizarda a Skeletonov, to je všetko. Super. No a čo môžem teraz ako robiť? Zasi to nahealujem. A čo mám robiť ako? Poison. A ešte mám miniona. To je super toto deck. Ani vieš, že som netrafil. Mne je zle zase. To čo mám robiť? Ja absolútne nemám ako utočiť. What the fuck? No super, no žeším sa som to veľmi moc, no. Skúsim ešte Wizarda a Minion, na čo to spraviť. No poďte chlapci. Rejšneme to, hej. Poďte teraz. Poď, bum, poď. No, udri si ešte, poď ešte, výborne.
Toto je cesta. Toto je cesta. Rangeu toho Wizarda nejako. Rangeu by som to vedel dať. Čo skúša? Čo teraz mám robiť takto? No, výborne, no, wow. Bože. Chlape za mňa žúkajú na retarda, že skadiaľ som prídeš z pomocnej školy asi Clash Royalistickej normálne. Čo mám robiť? Teraz dám zase takto rage a skúsi to healnúť. Poďte. Toto je taká hovadina. Toto je taká hovadina, že mi normálne grcám z toho. Ale pozeraj, ide to celkom do fachčí. Celkom to fachčí, pozeraj sa. To je ešte jeden oný, koľko to uberá? 3, 4, 6, to je málo. To je ešte jeden poison a dám mu ešte miniem 10 elixirov a to by som ho zeťal, super. To musím blesknúť aj tak. A toto neubránim ani nikdy. Oh shit, oh shit. Ubrám to, chlapče, skeletoni. Skeletoni, ftb. Okej. To ubránime. Pane Bože, zoberte mi už nejde ten mobil. 6, ja musím mať tých 6. OK, čo chceme? Bereme zap, zabe základ. Tuto bombiča, to je parádna vec. Víčku nechcem, taký lacný mám celkom. A dáme toto. Nemusím mať drahé veci, ale celkom lacné zatiaľ. A čo mi to šla, on dúfa, že nejakú zabíjackú kartu. X-bomb. No musím X-bomb automáť, dobre, OK, skúsim, ale mám aj heal spell. Heal a X-bomb, počkaj, otestujeme to. Zakažte mi to hrať, nahláste ma všetci, prosím vás, nahláste mi účet, že hackujem alebo neviem, možno mi zrušia účet. Ja si budem nosiť na sebe let's play asi grtací pitlík normálne, lebo nerobí mi to do... Saj mi trošku šmykel prst. No poďme takto, ešte sa dvaja na mňa pozerajú, ma vyhodia z klanu podľa mňa. Vyskúšame, hej, takto mušketierky. Čo to spraví, neviem, mám ale heal spell. Uj, no. Ale? Aha? A o tom to je presne. A poď. Oži, moje mušky, ožili a skončil si. Toto je dobré. Aha. Super, mám. Ešte aj honka. Pozrá to ešte niekto. Ešte čo mám bombiče, nejako ubránime. Nejako ubránime. Mušky to asi buchla dobre. Ešte máme ako nejaký damage sme dali. 2000, dobre. Je to celkom ako rozbehnuté, fajn. Skúsim ešte raz tieto mušky. Aj, no to je koniec. Toto je koniec pravej, vieš, že mám taký pocit. No to je rovno, že čau. To rovno môže, že goodbye, happiness, bye bye, my wishes. A skúsim takto, hej. No poďte moje krásne, krásne idete. No a skúsime teraz to nahilovať. Mám ešte zapa, hej. Mám ešte zapa. Nahiluj to! No! Ale počkaj, to čo je? Chlapci, to není normálne už toto. Aké? Pivko pomenal 4000. Chlapče, ja teraz skúšam dostať heal spell. To je teraz u mňa number priority. Aké, Pivča? Nestrácaj nádej ani sny. Máš ešte stále šancu. Bereš tohto minina, to je žena dobrá karta, som počul. Loga, to je dobrá tiež po pohode karta. Berem zapa, hej? Nechám mu tam toho fireballa a prosím týchto trotlíkov. Toto je víťazný deck. Jak ten prvý zapas, tak teraz pôjde ešte 5. Chlapci, máš peku. Ďakujem, máš peku, ďakujem, TNKS. Dáme peku odzadu. Dáme hneď útok. Začneme hrať. Máš tu toto, zetneš mu toho darta. Zetneš mu darta jak nič. Čau dart, ahoj. Peka ide. Mávičku, čo máš ty? Nemáš nič. Nejak to ubránime. Máš tu mušketu? Bleskol mi peku, to je dosť na faka. Minus 6 elixíru. Teraz nemá elixír. Chlapec nič nemá. Keby teraz 8-5 elixíru tu nejak boostnem. No počkaj. Poď ešte princa, teraz mať princa. Teraz mať princa. No, no. Mušketa je krytá, čo si dobre? Oh, oh, oh. Čo si, niekto dostáva kvalitne. Oh, mušketa stále žije, umrem, lebo mám zapa. Ja mám zapa, čo si? Wow. Tak toto bola nálož dobrá. Teraz to prosím, Fivčo. Takýto epický štart, ty to vyžrať. Tak sa uvedom a hraj. Tri mušketi, prečo si mi nešla ho rovno k veži? Ja som taký nubček. Dobre, máme ale tie dve karty, keby dačo. Keď ma chcel srať, tak máme tie dve karty, hej? Dáme takto, ojajaj. No poďte, maličky moji, bum, ešte, poďte, do toho, do boja. To chce nejakú peku zase, alebo toto proste takto učipovať nejako. Aj keby som mal týmto logom ho už iba doraziť. Aj keby som týmto logom mal v postovkách ulogovať. Ešte, jak úplný nubček. Poďte ešte, poďte, takto na nuba proste nejako ho dať. To jak vychytal firebola, nusák špinavý. Jak ho zeťať? Nejak ho treba zeť, on teraz bude brániť, jak o dušu. Nenechá ma proste, nenechá ma k tej veži sa dostať. Skúsim peku, hej? Skúsim takto, nemôžem ja ale zeťať hlavne tú vežu. Nemôžem sa nechať zetnúť. Nemôžem sa nechať potroliť. On má heal? Choď von z toho healu. Som ho potrolil teraz, dobre. A teraz máme, počkaj, tomu nebudú stačiť blesky. Poďte. Teraz neviem, či to chce, jak to chce dať. Teraz nemám šance, teraz nemôže. Toto neubraň, chlapče, nie. No, tak aspoň ubraň. Peka. Áno. Ja som to vedel. Že to zvládnem. Jaj bože, 3-0, dobre, 4 viny. Chlapče, nevzdávaj to. Máme crown chestku, otváraj. Legenda incoming.
nič. Fuj, 4 viny. To nie je nemožné. Tornado je super karta. Tu máš, aha, Hillspell alebo Inferno, nechcem, to je sračka. Hillspell, dobre. Tohto berieme, to je jedna z mojich obľúbených kariet. Plus ešte bereš, fúha, čo tam môže mať ešte? Vieš čo, radšej zoberem toto, to je dobré, ako tornádo dám a toto dorazím. Okej, okay, chlapče, neser sa, zas máš samé spely. To máš za meno, výborne, tak začni. Chlapče, začni ty, lebo ja nemám čo. Prosím, začneš už? Chlapče, čakám na teba. Čakám, no dobre, okej, okay, tak neviem čo, ako teraz môžem jedne toto asi. Okej, okay, super. Cool, a zetni ho. Nechcem ho tu. Nie, choď preč. Ty ja neviem, čím utočiť, ani golema tu mám. Golema, či Gianta, či jak sa to volá. No, to by nemuselo byť zle, ale čím dám Gianta? Ja absolútne neviem, čím utočiť. Tak toho učipovať nejako zase. Toto ak dám, tak som master Oakleš normálne. Gianta odzadu, hej, ale on má Inferno Dragona, tak neviem, jak si pomôžem. To čo dáva teraz? Takto, poslúži mi ako tank. Giant ako tank, dobre. A pome. Takto, to si dáme takto heal. No, že by. Poďte preč, buchni si. Raz si buchol, a ešte ja... Wow, dobre, čo... Ja to vím hrať? Fivčo, nekrič hop, kým neskáčeš. Keď nepreskočíš väžu, kričať nemôžeš. Krídeček, hej, celkom dobrá zhoda toto. Ty to nubácky, tako keď ho zetnem, tak normálne som pro nub. Dáme zase Gianta odzadu, hej. Aj. Nemám tornádo, momentálne nemám tornádo nejako. Jaj, to je zle. To je zle, nedobre teraz. Dáme takto, heal. Nebí ma, dvaja Gianti. To musíme dať, čo si? Poď preč s týmto trotlíkom. Nechcem tu toho Inferna. Inferno nie. No, buchni si ešte, Inferno hnusák. To je 200, to je koľko mi, to je dobre celkom. Toto není zle, počkaj, tak to nebí ma, nezniť ma, to hlavne ma nebí mi tú väžu. No, počkaj, jak ho môžem zniť teraz? Choďte preč, tak to, on mi zničil teraz, pozor tu, čo mi chýba? Fireball mi nestačí, Fireball a lock, 6 elixíru, poď, no. Čo si? Ja zdechnem. Ja to musím, toto už 3 viny ešte, čo si? Pane Bože, celé 3 viny ešte bez prehry. Och, bereme tohto totlíka, dúfam, že nejaké šipočky dostanem. Easy. Lumberjack alebo Rage? Bereme Lumberjacka. To je proste taký Rage. A ešte tohto. Okej, okay, dobre. Toto nie je zle. Bowlingáč je celkom dobrá karta. Čo na ňa vymyslím na totlíka? Poďme rovno takto a pôjdem bowlingáčom. Poď môj. Rovno takto a zásobujeme ho týmto. Sice som minul, že to všetko elixír som minul, ale... No shit. Zastav to! Nie! Boom! No, to som vymyslel. Toto mi ríkal tuším myšky, že nemám robiť. Že minúť, že tu elixír. Ale vyhrávam, pozeraj. Dokonca dočiahne na mušketu krásne. Vyhrávam, dobre. Pohodka. Ja mám ešte aj exekútora. Takto fajnotka. Mohol by sa mňa nahýlovať tohto trotlíka. Chápeš, nahýluješ a ideš, jak sa ríka. Ideme takto. Bum. Toto zetneš krásne. Výborne, dobre. Toto nahýlujeme. Nahýlujte sa, chlapci. Čo si, pecka. Ešte mi nahýľu, dobre. Čo teraz pôjde? Daj tam minionov. No, šľahaj tam. Poďte. Dobre, pohoda. Fujha. Toto sú dobre zápasy, ale si idem teraz. Úplne napínavé, jak ty vole. Superstar pred vyhodením. Skúsime zase Lumber. Tohto. Ale nemám Hillspell. Tak neviem, čo vymyslím. Tak to zapl. A on to rageol. A počkaj, poď. Dobre. Mohol som healovať, ale serem na to. Dal som ho role. Výborne. Trolko hrá Royal Clash. Jak taký degeš. Bum, no výborne som to teraz poriešil, dá mi Hillspell. Ne, nebí ma. Skúsime takto nejako to zapnúť, zapíni, dobre, pohoda. Poďte chlapci, nahýlujeme. Nahýlujeme, krásne. A rovi sem, dorazíme takto, 240. Tak toto, na čo si dával, keď mám exekútora, chlapče? Wow, rekt. Toto není zle, ja ho zase nejak užíval doraziť nejako. Takto, lacno. No, takto nejak lacno iba dorazí, to už není, no iba takto, easy. Poď si buchnúť, buchni, no, ešte raz, áno. Chlapci, 2 miny ešte, prosím. Ja si tak idem strašne. Ešte 2, prosím, máme odmenu. 2500, čo si? Zadarmo. 2 viny, poď. Raketka alebo blesky, fúha. Blesky. Toto alebo toto, bereme týchto dvoch, to je, neviem, ja to mám radšej. Tuto miniona a skeleton je hovat. Skeleton je strašný hovat. Na obranu dosť dobrý. Ale na faka karty, dúfam, že mi dal niečo dobré. Čo mi dal? No ja neviem. Na straty je, neviem prečo, lebo mám Hispel, však on mi ho dal. Toto mám teraz srať s týmito. S týmto hadom hnusným. S týmto hadom. Máme ale tornádo, to nie je zle. On má raketu, takže to neoplatí sa mať Barbarom moc. By sa mi mohol splitovať na polke. Tu ich splitnem.
Chápeš, to má raketu. To prečo sa nes... No ja som retard. Toto bolo najväčšie split ever. Čakám teraz takú silnú raketu od neho. No kde je raketa? Nebude neskaj. Dáme heal. Dáme taký na pána heal. Čo si? Wow. Dobrý. Nasratý. Zervať ho normálne archerkami, to je pecka, to je heal spell troll. Nasratý je, to je celkom pohodičke, nasratý je to dobre. Čo má? Čo je stále nasratý? Čo som mu spravil? Teraz budem potom raketovať. Už mohol teraz tú raketu použiť, no. Toto krásne buchne, no. Čakám ten výbuch, chlapče. Už ma buchni, tak krásny výbuch. Taký ukážkový, taký, že bam, ratata hajzle. Že a choď ešte, bum. Toto zerví. Hotam už tú raketu, hej. Tak nehodíš, tak dobre. Tak poďte. Chlapci, poďte. Čo si ja zemrem? Takto ešte nichníka. O to sa postaráme. To je nasratý riadne. Ja umrem. No my comeback is real. Toto nedoondi to teraz. Teraz to nedoondi. Stále nepoužil raketu ten dub. Až teraz? No výborne. To mi nahral. A teraz pome healovať. Healujeme. Rýchlo zetni. No a poďte. To čo som spravil práve? Už zmetkujem do keľu. To toľko elixiru teraz minulo? Do keľu. Ja keď zmetkujem, tak som strašne noob. Vlastne som aj mimo toho, ale to je pohode. Zas raketu? On ma chce uraketovať ten had. Chlapče, poď, healuj. No. Čo si, poď ešte? No čo si, nemyslíš vážne? Pozor. Precikli. Cikluj. Chlapče. Áno. Áno, poď ešte, nie. No. Mám, rozmi to. Daj mi piatcu. Rozmi si komp. Chlapci, držte teraz všade palce. Vyzuj si ponožku, vyzuj si papuču. Chyť si palec na nohe. A ideme na... Ježiši Kristi, mňa šlahňak to nedám teraz. Daj do toho všetko teraz. Okej. Okay. Elektrovizár, berem ho, nechám ho heal spela. Elektrovizár to je pecka. Miner, super. Toto je dobrá karta. Plus ešte bereš, okej, okay, šipočky, alebo... Vieš čo, zoberiem si šipočky. Neviem teraz, či je to dobré alebo zlé, ale toto musíme dať. Svida cura, chlapci, pome. Má heal spel, pozor na to. Ja budem minerom ho obsekávať toho hada. Minerom obsekávať tohto hada. Okej, okay, čo robí? Tak, to ide na mňa hneď zo začiatku. Tak pome. Minera rovno, semka a poď. Budeme ho streť minerom proste. Takto dobre. Mušketa nezameriavá dobre. Poď. Zerví ho a poď. Ešte. Nevadí. Dobre, pohode, jahode. Teraz na heal spell, pozeraj sa. Daj ho tam heal. Fú, vyhrávam, ale som v nepokoji. Som v nepokojoch. Ježiši Kriste. To sa robí takto, nie? To sa robí takto, tuším. To sa robí, tuším, takto. Oooo, Fifčo Pro Royal Clash. Počkaj, čo robíš? Ser na to. Ó, dobre, dal som tam rýchlo golema. Okej, pohoda. Fúha, ale to som dobre zahral, nie? Treba nejaký push s tým minerom, on taký ako taký mini push. On taký otravátor push. Teraz ma bude túto stranu teraz bude strať. Skúsim túto zľava na neho. On bude s tou pekom a nasierať. Skúsim takto, takto a takto. No, dal tam mušketu a dosť nešťastne dal tú mušketu a pome teraz. Teraz je môj... Čo si, prosím, nič nechcem vácať, iba toto vyhrať. Teraz na peku, cítim ju normálne, už tu cítim normálne. Aha, je tu, jak sa to odlakovalo, takto, pome, do tej peky dať všetko, do tej peky všetko. Poď peka, zemreš. Takto, zetneme ju, dobre, poď. A ideme, z dvoch strán teraz bude brániť. Ajaj. No, nevie teraz čo robiť. Pane Bože, poď, píp, čo? Poď môj, prosím, ešte raz treba na ňo ísť. Teraz čo ako mám robiť? Ja neviem absolútne čo mám robiť, ja som úplne teraz, že out of nápady, teraz nemá elixír. Takto, urvi ho. Zerví ho. Setni ho. Nemôže. Nie. Áno. Chlapci. Vy ste mi držali palce na nohách. Z 1 na 6 ja umrem. Mám to. Ja plačem, ja to mám. Ja som tomu neveril normálne. Z 1 na 6. Pane Bože.
Tak toto najvac. Toto sa nemohlo stať. Toto sa nemohlo stať. Takúto čas som ešte nemal nikdy. Takúto čas som nemal nikdy. Ja neviem, čo teraz berem. Absolútne, ja už neviem, čo robím. Ja už neviem, čo robím vôbec. Ja proste berem, čo mi napadne. Same strážky teraz mi sem chodia. Pane Bože. Toto ne. Ja sa klebem celý. Toto je najväčší deň v mojom Royal Clash celom príbehu. Čo sa to, že tu sú diváci moji a pozerajú sa na mňa, sedí sa vyklepaní. Ja vôbec neviem, čo, vôbec som zmatený. Čo sa to deje? Pivčo z 1 na 6. Ja umrem. Ja tu zemrem normálne. Ja už teba nejak dohrám, ale Boh vie, možno 12. Vtipečky, Pivčo, že? Vtipečky. Toto je krásne, ale minionové vyzerá, to je také profi. Teraz dáme takto, heal. A poďme, ešte niečo ukážeme. No aj, jak netrafil, on netrafil, čo si, čo, čo si, jaký rozladený, jaký rozladený, som mohol zapnúť, aby to preorientovalo na týchto trotlíkov, nevadí, pohoda. Dáme ešte ide ďalší kolektor, neviem na čo, ale môžeme. Čo si, ale jak si idem, som sa rozohral a už to ide za druhým. Aj, toto nemám rád, zetni, Xbova neznášam, to je môj úhlavný nepriateľ Xbov, ja to neznášam, tohto trotlíka Xbováckého. Skúsim healspela, vylieč sa dobre, aj. Aj, hnusák špinavý. Ináč dobre, že mi neničí tie kolektory, to je ako celkom výhoda elixírova pre mňa. Mne ide strašne rýchlo elixír. Nebude stíhať, to nemá šancu. Nemá šancu stíhať proste takto. Chápeš? On furt dáva normálne na moho vizarda, dáva zelenáčo, nechápem prečo. Dáme ďalší kolektor, on vôbec nestíha. Úplne rýchlo teraz stiknem všetko. Sice vyhráva, ale teraz ho zetnem podľa mňa. Teraz pôjde elixír úplne jak nikdy. To čo robí? Nechaj ma. Oh shit. Ja nemám o čím útočiť, to je to. Nemám o čím útočiť, to mi vadí. Iba vizardom a na ňo to už malo podchyteného celkom. Dáme hila, idem ho nasierať s tým healspelom. Proste ho budem nasierať s healspelom. Poď. No, poď ďalej. Ďalší vizard, dvaja vizard normálne. Nestíha. To je to, že on nestíha teraz vôbec. A musí brať, nemôže útočiť. Nemá ako útočiť, zapneme to. Poď. No. Chlapci. Pam. 7. Čo ste, good luck. To bol skill, chlapče. Fujha, čo bude toto? Giant Česka? Ja tu mám ešte jednu do otváraku. Za dva džemy, dáme si? Dáme si do videjka, že ste to vy. Čo tam veš? Čízeň zo zlata krásnych. Lichting je dobrá kartička. Čo si? Čo ešte koblinkek, čo používam? Dneska mám šťastný deň. A tu bude ešte legenda a normálne, že konec. Dobre, pohoda. Čo si? No počkaj, ja si pozvyšujem ten healspell. Keď už vás tu takto mám. Bám, level 2, plus 10 za sekundu. Ďalší, plus 11 za sekundu. Ešte môžem. Plus 12 za sekundu. Ešte môžem. Pustrina, ja už mám heal na 5-ke. Poďme ďalšiu Giant Chestku. Toto keď dáme, máme Giant Chestku. Berem, počkaj, Giant. Či Golem. Berem Golema, Golem je dosť OP. Vieš čo, Golemom to nevím až tak hrať. Vy si sa snažím, ale dám Golema. Snaď nerobím hovadinu. Snaď má slabý deck na... Aha, zoberiem mu toto. To je dobré na Golem deck, tomu zoberiem. A pôjdem... Ja pôjdem totok. A ešte heal. Dám mu Golema, ale ja pôjdem heal. Okej, nejak to vymyslíme, to dáme nejako. Takto, pohoda. Nechce baterku, ježiši, tak baterku nemám. Dobre, poďme, Ronald Giant, poďme. Teraz tvoja šanca, poď. Toto je dosť hnusárovina. Tento a ešte heal spell. No, dáme mu takto, pozeraj sa. Najväčšia haďarna v celom rovokáši, podľa mňa. Čiž 400 na veži, pozera na to. Aj, odťahuje ma, aj. Dobre, nejaké ubránime. Draka mi odťahlo, pohoda, toto nejaký chip damage dáme. Toto je celkom ako dobrý chip damage. A už ide, aha. Už si fachčí sengovia, že dáme takto. Trošku zabrzdíme, nemá blesky, čo je dosť dobre pre mňa. Má baranidlo, okej, nejak to zbrzdíme. To nejak zbrzdíme týmto, lebo nechaj ho. Haďak, ale dobre ho ničím a on nemá ešte vácej. Raketa. Aj, dobre mi dal. No ja musím niečo vymyslieť s týmto Roller Giantom. Niečo hnusné haďacké, že si aj neškrtne. Ja mám ešte Lichtinga. Takto odzadu, hej. Potom dáme tohto, dáme ešte heal a blesky máš stále. Teda nemáš, ale tváriš sa, že máš, hej, takto heal a poď. No, naviežu krásne. Toto je úplne haďacká hnusná vec. No je mi zle do seba. Pozor na toto baranidlo. No tak, ser na tú stranu. Asi ser na tú stranu, ideme na pravú. To isté pôjdem na pravú. To isté doteraz. Ale nemôžem, aha. Oh shit. Musím brániť, bohužiaľ. Ale on má raketu, shit. Teraz mi naklada, dobre, ja chcem Giant Chestku, prosím. Prosím Giant Chestku, nie. Pome, teraz pome. Pome takto, víčku ešte k tomu. On má toto, pozor. Zetni. Hillspela, teraz. Poď, aj na víčku. Krásne, navičku. Wow, poď. Poď ešte krásne. Ešte zetni, poď. No mňa to musí tornádovať, to je aký noob. On to tornáduje. Ja umrem, poď. Poď. Čo si? Ja tu umrem. To čo sa deje? What the fuck?
What the fuck? Tak máme Giant Chessku? Z 1 na 8 zatiaľ. Bam, otváraj. No. 1700. Jeden chlon, super. Mušketierky a no, nič možno. No tak, baterka trošku dobitá, poďme skúsiť šťastičko. Buď to vidia, alebo neuvidíme. Beriem Gianta, víčko nechcem. To už iba tak si ako zahraj, už to nejak dohráme. Čo najviac sem, no a teraz čo ako mám dať? S Xbox mi to vôbec nejde, ale tak dáme si toto, lebo Xbox to je úplne na facha, keď mám golema, tak bude to úplne na nič podľa mňa. Xbox, ja s Xbox hrať vôbec neviem akože. A toto čo teraz zoberieme, kanón na odlákanie. Okej, okay. Neviem či robí dobre, na nič karty, neviem hrať, s Xbox ja neviem hrať vôbec. Ja keď mám Xbox, tak to je prehratý zápas pre mňa, ale neviem ho ani brániť. Teda to najhoršie. Wow, čo sa poznáme? Dá Gianta odzadu, stane ma 3 Xbox, no pozeraj už, ale bráni Xbox, tak to neviem čo chce, to kým tam golem dojde, či Giant, či ak sa volá, tak bude zemre. Good game, to čo je? Takto pozor, ubrán trotla, ale no. No a poďme takto nejako a takto nejako, krásne. Dáme teraz heala. No poď! Prečo to má good game? Ja keby som už mal prehrať, to píše good game. Má tu dina sera, teraz good game, má tanks a hovadiny. To je veľký troll hnusný toto. Toto je veľké 5-ročné diecko, to ma nemôže zeťať. Poďme čo robí. Dáme takto odzadu týchto, hej, dáme týchto odzadu. Týmu ho budeme nútiť niečo robiť. A skús, ja jedem, či Giant to môže ísť. Raketu N, špinavec. Takto. A zničíme draka, trotlíkov. A dáme takto, no. Heal, rýchlo, heal, poď. Nie. Ale poďte. Krásne, toto je ono, ja ten heal zbožňujem, troll sa mi ide smiať a teraz aha, to mám najradšej, keď nejaký trollko sa smeje a potom dostáva, to som dolamil teraz, toto bolo dobre, Vivčo, čo si, prosím, ty na 4 minúty keby dať, tak ja zomerem, ja bym aj tak spokojný, lebo ako už mám ako dosť tank, dáme tank, a to raz čo mám robiť akože, teraz ako čo môžem ako robiť teraz, dáme takto heal, hej, poďte moji, chlapci moji, áno, heal, dvaja megamilióni, čo ste, chlapci, pohode, ako treba tých 600 života nejak zervať, neviem ako, ale nejak treba, toto odláka golema akurát, tak shit, dáme kanóna, brániaceho, hej, heal spell, to je klasička, takto, zničíme dragona, prosím, no neviem zaútočiť vôbec, ešte dostávam, pozeraj sa, on ma uraketuje, ten had ma uraketuje. Takto, poď teraz poď. Ježiš, teraz ma bude srať s týmto vážne. Do, kill, to je koniec. On ma uraketuje. Ja musím rýchlo zaútočiť, lebo bude raketovať furt tá špina. Kam ide ten wizard? Kam poslal wizarda? Ups, počkaj. Rýchlo zapuj. A poďte. Poď, teraz mal chybu podľa mňa. Toto bola podľa mňa celkom chyba. No, ale do killu, neviem to využiť. Neviem to využiť vôbec. Do killu vôbec nič. Jeden fire spirit, aha, ani to ne. Teraz raketu šláhňa koniec. No hen, on to precichli. Jak nič, toto proste je na nič. Toto je na nič. Ten heal spell som jak úplný trollko hodil. Celé zle. Teraz hodí jeden ešte oný. 370 to je málo, ja nemám ako zervať proste. A nechce sa tu raketu, lebo že príde elixír. Teraz keby ten Giant to dal, bože, buchni si ešte, poď! No tak nie. Shit. Chlapče, ne. Dokiaľ to predsíky skoro jak ja. 4 životy. To asi nedám, že? Poď, teraz keby som to si ho predsíky skoro jak on. Poď, thanks, ne! To nedávam, mne to nestačí proste ten zap. Mne nestačí ten zap furt. Teraz už dáva raketu, už máme výjimu tam. Shit, to nemyslíš vážne. Chlapče, necháš to tam. Už mi ide zap. Už mi ide zap, teraz poď! Poď! Áno! Ja sa tak klepem. Teraz keby ste videli, ak držím ten mobil. Takto. What the fuck, Mortar, nechcem. To, ja nezvládnem toto odohrať. Ja toto neodohrám, tento zápas. Ja to nezvládnem, ja sa strašne klepem. Toto je tep asi 300-400 bol. Ja som dosiaľ svoj vrchol.
Ja už neviem, čo som si zobral. Má tam mortár a mne už to je úplne jedno. Mne to už úplne, čo sa teraz bude diať. Ja už neviem, čo robím. Absolutne netuším, čo robím. Pozeraj, ja už neviem vôbec, čo sa deje. Ja proste už iba nejak... Gianta šlám na most. Ja už neviem, čo robím proste. Heal úplne inám som, ja som sa ho... No, to je jedno. To je proste už úplne jak retard to hram. To je už úplne, neviem vôbec, absolútne netuším, čo robím. Farmo, neviem, či trafím vôbec. To sa mi tak klepe ruka, že to sa nedá vôbec hrať. Tak sa mi klepe ruka, neviem nič trafiť ani poradne. Ja teraz sa môžem srať s mortárom. Pozeraj. Teraz sa môžem srať s mortárom. Toto sa teba zbaví tohto. Zbavil sa toho dobre, ale ten mortár, hen, to je nič. Ja neviem, ja proti mortáru neviem hrať vôbec. To je celé zle už teraz. Jaj, bože, mňa klepne. No mé, som tak rozrušený z tohto celého. Ale mám Inferno, to není dobré na mortár. Nie som si teraz istý. Toto som spravil úplnú hovadinu teraz. Skúsim ju nahilovať. Skúsim ju nahilovať. Poď moja. A ešte princeznu. Len tak ako taký troll spravím na ňoho. No nepomohlo, nepomohlo. Tak nič no, minul som elixíru veľa. Toto odlákame. Celko vyrovnané, ale má tam toho debilného mortára. Skúsi na to Inferno nejako. Alebo golema, však či Gianta má do keľu. Však ja mám Gianta, bože. Takto, hej. No a už sa lokol, už sa tam lokol. Dobre, takto sa to robí, nie? Dobre to bráni podľa mňa. To celkom dobrý trade. Celkom som vytredúval. Pome takto, máš tam heal, dáš heal. Ne, žiadny poison. Žiadny patizón poison. Chlapče, nie. Takto krásne. Dáme, že bum, ratata hajzle. To je na jeden fireball, chlapci. Chlapci, to je na jeden fireball. Takto, dobre. Ser na tú ľavú stranu, ser na ľavú stranu. Nezaujíma ma to absolútne. Čo si? Prosím, umrá za sekund. Ja tu zdechnem, to mám rekord. Ja doteraz mám rekord challenge 9. Ja mám rekord v challenge, všetky challenge mám rekord 9. Ako nechcem križať hopky, neskáčem, ale ja mám rekord 9. Čo tam s tým mortárom? Dáme takto Inferno na ruba? No. To je môj rekord. Toto je môj rekord. V challengeoch, môj rekord v challengeoch. Áno. 10. Odmena ďalšia. Koľko odmena? 25 tisíc. Pane Bože, poď sa na to. Ja sa strašne klepem. Profil 10 max vínov. Ja už neviem. Toto čo máme? Krásne, dobre, okej. Okay. Ja neviem, čo sa to deje, ľudia. Ja už prosím, ma nech to dohraj. Čo dáme? Dá mu trola alebo hila? Daj si kľudne hila, ja chcem čipovať. Klona mu nechaj, to je celkom pohode, že má klona. Dá mu aj víčku, naklonuj si ju kľudne a ja bereme šipočky alebo loga. Šipočky, lebo ja mám teraz... Nie, loga, lebo mám predsa barel, to som retard. Okej, pohoda. Heal draft challenge, Manuela, poď moja. Máš krásne, budem ho čipovať tým barelom. Tým barelom budem čipovať, nechcem, čo z toho baterku? Nemôžem ani dohrať normálne. To vážne healuje, čo si? To je jaký troll? Poďme teraz. Poď. Ešte takto barel. No. Ešte a krásne máme od Rage'a. Výborne. Tak to si doláme, chlapče. To si výrazne doláme. A teraz jak to mám brániť asi? Toto neobráni. Počkaj, dáme takto loga rýchlo. Poď. Dobre. Ja som normálne obranca. Je chára. Teraz teda budem nejak siliť, nechám ho, proste ho nechám. Nechám čo spraví, dobre, pohoda. To je jedno, to si nevšímame. Čo teraz, dám princeznu, on tak dá most, čo spraví, čo vymyslí. Nevie hrať ten heal spell, vôbec nie je ten heal spell. To ma teší celkom. Takto a bránime, hej. Trošku obránime, takto pekne. Dáme loga aj, takto krásne, poď. Tu si ani neškrtneš, chlapče. A budem ho strásť tým barelom. Čo, koľko má života na veži? 400, to dáme. Poď, šaj tam zelenáčov. Dobre. Aj, nedobre. Odlákame peku, pekne, krásne. 424. To dáme aj nejak poisonom. Ja umrem. Teraz keď sa vybie baterka, tak ma šlahne, ale. On nevie zaútočiť vôbec. Dáme teraz poison. Teraz poison na túto špinu. Dobre, krásne. Ešte nalákame tam tých barbarov do poisona. Poď naspäť. Čo si, ja doma to hrám jak pánko. Pane, poďže, čo robím? Čo sa deje? Nebíma. Peka nie, mušketu, čo si krásne. Ja umrem. To čo sa deje? Stačí mi poison. Jeden lock. Hoci čo? Dáme poisona sem. Na pravú stranu sereme. To ma nezaujíma. Teraz ma to zaujíma celkom. Bo nakonoval peku, ja zomrem. Haha, chlapci. 11. To je jedno od 12. Ja končím. Čau. Konec. Dobijem baterku a idem. Poďme na to, vážený. Ja im povedal smajlo. Teraz je to hop alebo trop. Vyhráš alebo prehráš. Aj keď prehrám, budem najviac šťastný. Proste, ja proste vyskúšam. Odtedy, ak mám 5 minút, len skúšam. Uvidíme, jak to vyjde. Poďme na to. Pri môjom šťastie sa vypne Wi-Fi. Fúha.
Keď budem mať heal, tak toto je celkom dobré. Ešte nejakého loga, keby som mal. Zoberiem si toto, na to, na ten barel. Toto beriem určite áno, na Royal Gianta. A skúsim takto. Nebo uvidíme. Proste ja to beriem už iba do srandy. Vyjde, nevyjde, uvidíme. Máme tu Royal Gianta, plus ešte aj tohto trotlíka. On má barela. Pozor na to. Pozor na barela, budem radšej deliť týchto dvoch. Neviem, kam chce na toho barela. Ono bude trojiť s barelom celý čas, to je mi jasné teraz už. Že má seba trojiť s barelom. Tak vyťahneme takto, hej. Bowlera odzadu. A mám tu ešte aj... Pozerá sa na mňa čipy, som mu napísal. Toto není vôbec dobré. Ale skúsime takto, hej. OK, pome. Pome takto. Máme ešte aj heal, keby dačo. Tu mi to asi zerve, ale... Pome. Heal. Poď. No, je to vyrovnané, veža za vežu, skúsim ísť takto, ako dovolím si celkom, akože pohrozíme mu, takto nejako, akože skúsime, len tak sprčej, čo má dobre, okej, tak nič, je to vyrovnané, ale veža a balón, čo je dosť nepekné, lebo keď teraz na balón, tak som skončil, lebo nemám nič teraz na balón, pozeraj sa, ja som si minul zbytočne úplne, shit, počkaj teraz. No neviem, vôbec neviem čo teraz. Mám, pozeraj, to počkaj. Takto. Nemôžem ho nechať. No, shit. Čo teraz? Ja teraz nemôžem ani útočiť. Ale nemá balón, čo teraz spraví ten had? Aha, to je koniec toto? Nevadí, čo mi tu písali? Škoda, držím, go, nevadí, niekedy na budúco, otvárame Česko, 8000 zlata, stálo dosť dobre, ešte nejaký heal, keby tam bol, tak, 5 healu. Neklesáme na nálade, určite nie, toto je pre mňa vrchol, čo sa mi kedy podarilo. Najepickejší comeback, normálne. Z 1-2 na 11-2 je pre mňa úplný úspech. Toto, čo sa teraz stalo, mal tam toho do balóna, nemal som ako na to zareagovať vtedy momentálne, nemal som mami Dragona, som mal na to ide vtedy. Mohol som, neviem, jak som to mohol zareagovať, je to nerieši proste. Nebudem sa kvôli tomu nejako naserať, alebo neviem ako, proste, pre mňa to je najväčší úspech Royalu, balón vádny, no mal balón, no. Pre mňa to je najväčší úspech Royalu, otvoríme si šokolán Česku, či tam niečo nebude pekného, 4 Valkyrie, 8 bombičov, Barbarine, super, ti teraz zbieram, 15 týchto, krásne, ja som spokojný, úplne, ja som proste spokojný. Ľudia chce ostať až do konca videa, ja som strašne som rád. Dúfam, som nesklamal, akože prekonal som môj maximum, môj maximum som zbýval o 2. A nechali sme si niekedy ešte do budúcna, možno dáme tých 12, akože, aby to chápeš. Epický heal challenge a možno niekedy v budúcnosti dáme aj tých 12. Nehne všetky tromfy nevidiaľne z ruka, vieš, 12 si nechám na neskorej. Ja som vytešený, čakal som oveľa menej od tohto, vieš, 1-2, zrazu 1-2, takže super. 100 healov prežije bez nich, no bože, no ja som pay tools hráč, ja si ich potom kúpim, keď budú v ponuke, no. No ty vole, otvorím ďalší ten Royal a za 200 geo máš 100 týchto heal spellov. Tak ty vole, tá jedna výhra, tam je úplne na nič. Za 100 geo máš jednu challenge a máš tam šancu strašne maječku, že dáš vraz vinou a vyhráš 110 týchto heal spellov. Ty vole, a teraz dajú za 200 úplne zalacno heal spellov, tak akože ja som správny. Pay to lose, takže kupujeme. Krásne, 150, tieto nové vylevelujeme. A bude za 2000, krásne, mám level 6, level 7 a máš to na turnajovom štandarde, úplne easy. Vlastne nič sa skoro nemusel vyhrať, úplne akože pay to lose hráč, level 7, výborne. A ináč, viem, že som tu poslednú hru mohol zahrať inak, viem, že som tam mohol hodiť to, hodiť toto, tamto, hej, toto som mohol spraviť, dlanil som to, som noob. Ja sa vyteším aj tak, proste, o toto ide, zabaviť sa, nebyť zbytočne na straty, nevyčítať si chyby, zabavil som sa, o to išlo, takže ja som šťastný. Ak sa páčilo, aké dnes značky, ďakujem za každý like, to akože oceníš ty môj skill. Majte pekný deň, ľúči sa vám pivko. Čus. Ty vole, 2 hodiny trvá celý záznam Royalu. Nevadí. Nevadí.